Ahojte, vítajte pri novinkách, ktoré dorazili od značky Wosted do prémiových nožov. Skôr, než začneme s nožmi samotnými, taká drobná technická informácia. Dnešné video bude bez cenoviek týchto nožov, pretože momentálne ešte nie sú nahodené na prémiových nožoch, pretože prišli ako novinka a hlavne sú určené na prezentáciu a ošahanie. A týmto vás zároveň aj pozývam na nožiarsku výstavu v Pribrami, ktorá sa uskutoční 13. až 14.9. Takže koho to zaujme, chce si ošahať, tak tam bude ideálna možnosť. Samozrejme, do výstavy by mali byť nahodené všetky na stránkach prémiových nožov, takže behom pár dní od zverejnenia tohto videa, predpokladám, že video zverejním dneska a dneska je 31.8, takže behom pár dní všetky informácie budú na prémiových nožoch a ako vravím, kto si chce ošahať kúsky, treba sa zastaviť v Pribrami 13, 14, 9. A poďme začať rovno s nožmi. Začnem s týmto kúskom, ktorý ma po vybalení zaujal asi najviac zo všetkých nožov, ktoré tu sú. Má názov Psyop. Rovnaký názov má aj ďalšia štvorica nožov. Tie majú prívlastok 299. Tento by mohol mať prívlastok 332, čo je veľkosť čepele v palcoch, 3,32 palcov. Materiál čepele Elmax a tento nôž ma oslovil takým tým krásnym, čistým dizajnom. 3D klip, ktorý je ale veľmi jednoduchý, pekne obrobený a doplňa titánové ručky, ktoré sú vnútri vyfrézované a majú oceľové linere. To je hlavne z dôvodu poistky, ktorá je button lock, ale button lock založený na, niekto by povedal, zadnom liner locku, ale skôr compression locku, pretože tento typ poistky, keď je umiestnený vzadu, funguje trošku inak ako liner lock a je ďaleko spoľahlivejší. Toto je ovládanie gombíkom, ktoré je v poslednej dobe veľmi populárne a nie sa diviť ani tomu dôvodu, pretože je to naozaj komfortné a bezpečné. Materiál saténovej čepielky je Elmax. Som to už trošku ochytal, také zrnko. Označenie výrobcu. Máme tu otváranie pomocou otvoru v čepielke. Prípadne sa dá nôž otvoriť palcovým fliprom. A samozrejme je možné otvoriť ho aj stlačením poistky. Pekný čistý pivot s pivot kolárkom a otvor na parakord. Osobne mám rád tento typ EDC-čiek, kde je tá ručka úzka, dlhá a doplnená takouto kratšou, širšou čepelou. Ďalší model, ako som vravel, má názov ten istý, Psyop. Vlastne rovnaké logo výrobcu. Ale rozdiel je samozrejme vo veľkosti a tak trošku v celkovom dizajne. Pri tomto menšom Psyopovi píšu, že dosahuje ideálny pomer veľkosti, 2,99 palca má čepielka, takže pre nás to asi až tak dôležité nie je, ale predpokladám, že v nejakých krajinách, kde sú tie zákony prísnejšie, to má asi dosť veľký zmysel. Otváranie, zatváranie, respektíve poistka, zase button lock, ktorý vychádza z compression locku. Máme tu titánový bolster doplnený mikartou. Mikarta má veľmi pekný poetický názov Norplex Ultrex. Je to nejaká asi špeciálna mikarta. Na prvý pohľad je samozrejme krajšia než taká tá úplne obyčajná čierna mikarta, ktorú si ukážeme za chvíľku. Oproti predchádzajúcemu modelu má materiál čepele S35VN, inak je dizajnovo celku podobný. Ďalšou takou väčšou zmenou je drôtený klip. Veľa ľudí nemá rado drôtené klipy, ja som určite ich fanúšik. Sám som teraz celé leto nosil Spyderco Spidey Chef na drôtenom klipe a ten klip je podľa mňa veľmi dobrý a určite patrí momentálne k mojim najobľúbenejším klipom. Oceľové linere vidíme, že sú odľahčované, takže tá celková hmotnosť je naozaj veľmi príjemná.
Jednofarebné prevedenie, druhé farebné prevedenie so zlatým tungstedom a takouto červenou mikartou pre zmenu. A potom je tu takýto trošku špeciál s mosadznym linerom, s mosadznym bolstrom. Taktiež zlatý tungsted. Priznám sa, že si nie som istý, z čoho je vyrobený ten bolster. Niekde to bude v technických dátach. Podľa vizuálu by som to typol na nejaký možno anodizovaný hliník, pretože tá farba je podobnejšia tomu pivotu, než tomu mosadznému bolstru. Ten mosadzný bolster chytí časom patinu, ktorý môže vyzerať veľmi dobre v kombinácii s tou zelenou mikartou, ktorá taktiež chytí patinu a bude to taký patiňák. Potom tu máme prevedenie s čiernou black wash čepelou a tmavou mikartou. Nespomenul som otvor na paracord, ale ten tu samozrejme je tiež. Cvakanie veľmi príjemné. Tento nôž má na otváranie teda iba kolíček, je to bez flipra, ale samozrejme okrem kolíčka sa dá otvárať aj poistkou. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model Parallel, ktorý ma tiež veľmi zaujal, hlavne jeho hrúbkou, respektíve neuveriteľnou tenkosťou. Najskôr si ale povedzme niečo málo o tom nožíku. Materiál čepele S35VN, označené. Farba čepele, oni to volajú medená duna. Majú také poetické názvy tých farieb. Taktiež tú ručku oni farebne označujú, že je to... Teraz mi to vypadlo. Purple, red, niečo. Je naozaj taká fialovo-červená. Nie som si istý, či to úplne bude vidno na tom videu, ale prípadne sa treba pozrieť na fotky, ktoré priebežne zverejníme na Instagrame prémiových nožov. Tá ručka je titánová, preto je aj taká náchylná na moje otlačky. A titán je známy tým, že podľa toho, ako je ochytaný, tak trošku mení farbu. Titánová ručka je ultra tenučká, tá hrúbka je niečo málo cez 7 mm, takže to je naozaj ultra slim nožíček. Taktiež doplnený o druhotný klip. Poistka je Axis lock, otváranie kolíčkom, prípadne asi aj poistkou. Ale ten kolíček mi príde trošku lepší, obzvlášť pri tej hrúbke. Čepielka, veľmi zaujímavý Warncliffe. A hmotnosť tohto nožíka je neuveriteľných 67 gramov. Za mňa je to taký priamy konkurent, napríklad pre nože typu Bugout. Toto je môj Bugout, ktorý sporadicky nosím a môžeme si porovnať práve tú hrúbku, že ešte ten karbonový Bugout vyzerá ako celku hrubý nôž. Ale už Bugout sám o sebe je naozaj ultra tenučký. A toto ide ešte ďalej. On myslím, že aj Benchmade má nejaký teraz ultra tenký nožíček, ale za mňa už možno toto je až moc ultra tenké. Pre niekoho, kto potrebuje naozaj niečo veľmi slim. Prípadne za mňa by toto mohlo fungovať celkom fajn ako nôž do peňaženky napríklad. Toto je moja peňaženka od značky Alpaca z materiálu X-Pack. Ja tu nosím Rexford Root, ale práve som skúšal, že bez problémov by som tu vedel uniesť aj tento nožíček bez toho, aby mi to nejak zásadne zvýšilo ten objem. Toľko k modelu Parallel. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, ten sme si tu už v minulosti predstavovali, je to model Ankylo. Tentokrát v prevedení 154 cm a hliníkové ručky a signatúrna poistka pre značku Wosted Vanchorlock, ktorý je naozaj v celku zaujímavý a pomerne čistý, pretože funguje s tlačením pivotu. Otváranie pomocou kolíčka, pomocou flipra alebo pomocou palcového flipra a taktiež funguje aj tlačidlo. To možno nefunguje až tak skvele, ale stále to ide. Čepel má Stonewash úpravu, ako som vravel, materiál je 154 cm,
Máme tu deep carry clip, hliníkové rúčky, ktoré sú vnútri frézované a doplnené o linere. Tie sú odľahčované. Prehoditeľný deep carry clip a otvor na paracord. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model Raccoon. A tu som si tiež poznačil, ako volajú túto šedú rúčku. Majú to pomenované ako Destroyer Grey farbu. Naozaj majú veľmi pekné, také až básnické názvy tých nožov. A zároveň to je prvý kúsok, kde majú túto novú bový čepel. Myslím, že tento tvar v minulosti moc nepoužívali. Teraz to bude aj na ďalšom nožíku. Je to taký naozaj zaujímavo rezaný bowie, že by som povedal mierne simitár. Ale inak je to Raccoon veľmi podobný ako tým, ktoré sme si to už ukazovali. Poistka opäť button lock, ktorý vychádza z compression locku. Tentokrát sú linere pekne schované, zafrézované dovnútra. Tie sú taktiež odľahčované. Máme tu deep carry clip, ktorý sa dá prehodiť, otvor na paracord. Zaujímavú šedú povrchovú úpravu aj tej čepielky. Materiál čepele som nespomenul, je 14 Chrom 28N. Čo tento nôž radí určite do budget line-upu značky Wosted. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model Hedgehog. Ten sme si tiež už ukazovali v minulosti, ale je fajn si to pripomenúť aj v tomto novom prevedení. Máme tu taktiež na čierno anodizovaný hliník, respektíve loxovaný, pardon. A doplnený čepielkou z materiálu S35VN. A čepel na tomto noži má veľmi pekný dvojtónový finish, dúfam, že to bude vidno. Kedy tie ploché časti sú brúsené, stonewashované alebo saténové a ten výbor samotný je matný, pieskovaný. Ja mám rád tieto dvojfarebné úpravy čepely. Opäť máme poistku button lock z compression locku vychádzajúcu, oceľové odľahčované linere, deep carry clip, ktorý sa dá samozrejme prehodiť na druhú stranu a taktiež otvor na paracord. Mám rád tieto modely, ktoré majú ten choil a umožňujú úchop naozaj veľmi skrátený. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, a teraz mi na sekundu vypadol názov, je to model Wombat. Materiál čepele M390, čo je taká za mňa trošku raritnejšia čepel od tejto značky, pretože moc nožov z M390 myslím si v Wosted nerobí, aj keď oni to striedajú. Máme opäť hliníkovú rúčku, ktorá má veľmi príjemné frézovanie a určite zlepšuje grip. Máme odľahčované linere. Poistka je axis lock alebo crossbar lock. Otváranie pomocou kolíčka. Drôtený deep carry clip, aký sme si tu už ukazovali. Zaujímavosťou, že tu je takýto nejaký insert, ten je mierne pohyblivý. Moc sa mi nepozdáva, ak mám byť úprimný, a asi by som si ho na tom noži nechal, kým by mi nevypadol. Je otázka, asi tam sa udrží pomerne dlho, ale viem si predstaviť, že keď sa niekde človek zachytí s tým klipom, tak to môže vypadnúť. Myslím, že to je taká v úvodzovkách somarinka naviac, ktorá ani nepoteší, ani neurazí. Nie je to nič zásadné z môjho pohľadu. Otvor na paracord je tentokrát schovaný v tomto kolíčku. Ako vidíte, sú tam ďalšie kolíčky, aby prípadne paracord nezasahoval do čepielky. Za mňa veľmi pekné riešenie. Tento model má spomínanú Bowie čepel. Zdrsnenie má v tejto časti, ale aj v tejto úvodzovkách Bowie časti. Predpokladám, že to je na nejaké jemnejšie rezanie, keď človek potrebuje zabrať blízko pri čepielke. Takisto to má aj druhý model Wombat, ktorý tu máme.
Tento už má takúto díkovejší tvar čepele, ktorý je paradoxne menej agresívny možno ako ten bový. Si na zváženie každého, komu sa čo viac páči. Tu má trošku iné to zdrsnenie, ale zdrsnenie je aj v tejto prednej časti, ktoré naozaj si viem predstaviť, že môže pomôcť pri nejakom detailnom rezaní, krájaní, vyrezávaní a podobne. Toľko k modelu Wombat. Ďalšia dvojica a variácia nožov, ktoré sme si tu už ukazovali, je model Corgi. Tento Corgi má označenie V295. Predpokladám, že 295 bude znovu odkaz na veľkosť čepele. Toto je taká Stormtrooper úprava, biela G10, všetko čierne. A myslím si, že na videu možno bude lepšie ukázať tento s modrou G10. Opäť tu máme Vanchorlock. Ale zostaneme chvíľku pri ručke. Opäť máme drôtený klip, ktorý je prehoditeľný na obe strany. Tentokrát už bez otvoru na paracord, čo mne by asi ani až tak nechýbalo. A otváranie. Otváranie pomocou v úvodzovkách flipra, ktorý tu má také zdrsnenie. Trošku mi to pripomína model Spyderco Ikuchi, ktoré sa inšpirovalo pôvodne zapalovačmi, klasickými kamienkovými, a trošku mi to pripomína práve ten štýl. Tento flipper sa mi v celku páči, pretože to zdrsnenie je dosť dobré a to otváranie je naozaj spoľahlivé a zároveň tu nič neruší, nevadí, nevyčnieva. Je tu naviac teda aj palcový flipper. Keby som bol ja dizajner, tak si ho asi odpustím. Síce tam ničomu nevadí, ale keby tu nebol, tak by možno celkový ten dizajn bol o chlop krajší. Na druhej strane takto sa s tým nožom dá cvakať viac a lepšie, takže nech si každý vyberie, čo mu vyhovuje. Materiál čepielky N690. A môžeme ísť ďalej. A dvojica nožov Wusted Corsair. Opäť si pozrieme asi skôr tento modrý. Na ručke máme modrú mikartu, oceľové odľahčené linere, prehoditeľný deep carry clip, pekný pivot s golierikom a materiál čepele máme nitrové. Poistka Axis Lock, respektíve Crossbar Lock. Tieto poistky majú veľmi dobrý chod, takže sa s tým nožom dá za mňa veľmi dobre cvakať a nie je problém ho otvoriť ani zo spodu. Čo je niečo, čo ja mám naozaj rád, pokiaľ má nôž kolíček a dá sa otvoriť zo spodu, tak je to za mňa trošku pridaná hodnota na cvakanie. Veľmi príjemná ergonómia a celkovo ten dizajn predpokladám, že by mal vychádzať alebo byť inšpirovaný Corsárom, lietadlom, a s troškou nadsázky tam možno vidno taký kokpit lietadla niekde pri tom kolíčku. Ešte si môžeme ukázať tento v tej čiernej mikarte. Opäť golierik v trošku inej farbe, v medenej miesto bronzovej, ktorú má ten modrý, ale inak okrem farieb sú tie nože identické. A posledné dva kúsky, model Porcupine, materiál čepielky 14 Chrom 28N, na ručke mikarta, respektíve G10, opäť taká trošku Stormtrooperovská, ktorú mi trochu narušujú tie limetkové detaily. Na tom čiernom sú teda modré, opäť máme button lock ktorý vychádza z compression locku. Myslím, že to je veľmi dobrá voľba na tento typ poistiek, pretože sa vôbec nezadrháva. Nemá žiadny lockstick. Niektoré tie button locky, ktoré mali trošku iný systém, sa občas zvykli zakusnúť. Myslím si, že to boli také tie možno prvé civivička, občas tým mali problém. Oni to potom zlepšili, ale toto mi príde ako lepšie riešenie konštrukčne. Veľmi príjemný skrátený úchop s veľkým čojlom. Otváranie pomocou otvoru v čepielke, respektíve znovu to ide otvoriť aj tým button lockom. Linere, oceľové, tu vidno aj odľahčenie.
Opäť máme drôtený Deep Carry Clip, ktorý je prehoditeľný na druhú stranu. A za mňa ďalšie pekné DCčko od Wostedu. To je odo mňa všetko k novinkám. Ahojte.